Milí priatelia, v tento krásny čas a v tento deň chcem hovoriť o jednej veľmi dôležitej veci, ktorú vnímam aj v komunite, ale vôbec v duchovnom živote, a je to vernosť. Často hovoríme Bohu: chválim ťa a ďakujem ti, Bože, lebo si verný. Boh je naozaj verný, ale aj nás volá k tomu, aby sme boli verní. Keď je niekto verný, je to ako s vodou, ktorá keď padá na skalu, vie vyhlbiť jamku. Tak je to s každým, kto sa rozhodne byť verným. Je to ako voda, ktorá kvapka po kvapke padá na tú skalu a až tak, že na tej skale sa vytvorí jamka. Keď je niekto verný, je to ako so stromčekom. Malé semeno, drobné semeno budúceho veľkého stromu, keď padne na skalu, má takú moc, že tú skalu vie rozlomiť, že tá skala pukne a koreň toho stromu vnikne do tej skaly, vie tú skalu vlastne rozdrviť. Keď je niekto verný, tak je to uňho a s ním ako s tým stromom, ako s tým semiačkom toho stromu. A tak pozbudzujem všetkých k tomu, aby si bol verný, aby si bol taký, aký je tvoj Pán. On povedal, že bude s tebou po všetky dni tvojho života, že bude verný tiež tomu, čo ti prisľúbil. Keď on je verný, aj ty môžeš byť verný. Môžeš byť verný, keď ako tá voda budeš denne brať Bibliu a budeš sa modliť. A tá tvoja modlitba bude ako kvapka po kvapke padať na skalu tvojho problému, až vyhlbí jamku, až tá skala praskne, aby vydala vodu. Čosi živé, čo je o požehnaní. Buď verný. Nech tvoja vernosť je vernosťou, ktorá bude odrážať vernosť živého Boha.